Teraz. Dobre! Capte, Nikola, vidno ti iba oči. Daj sa tak zozadu to viac daj. No čaute, tu som ja, Skype, tu mám oči Skype. Takže vítam vás, Luni TV! Mám blogu. Vlog, presne tak. No, dneska sa budeme zaoberať, Nikola, hrozne sa sekáš, ale nevadí. Dneska sa budeme zaoberať tým, že sme nemali písomku z dejepisu! Viete prečo? Lebo dobre, nebudem menovať, naša pani učiteľka chýbala. No, proste chýbala, bola chorá, alebo ja neviem už čo. Presne tak. No, a chceli by sme uverejniť jednu vec, keď si pozeráte náš vlog, tak máme na nete aj na YouTube, no však asi to tu aj pozeráte, no, máme novú fotku, taký obrázok, ktorý vytvorila úžasná Nikola Kovačičová, ktorú tu vidíte práve, áno, túto má oko. No tak, takže presne ona to vytvorila, je to veľmi pekné. A môžem vás upozorniť na to, že budeme mať také aj trička. Takže dúfam, že sa budete tešiť. Niekto mi furt píše. Kto? Nejaký tajný učiteľ. Nina. Lebo mi je ešte furt zle, aj som prechladnutá. Aha, preto chýba asi, no dobre. No k tomuto sa venovať nebudeme zatiaľ. No, takže. Zatiaľ. No, takže preto sme nemali písomku, lebo učiteľka chýbala, nemenovaná učiteľka. No, bolo to super, že chýbala, pretože sme aspoň nemali tú zaskákanú písomku, ktorá mala byť zo všetkých lát. Takže si to vidíte. Zo všetkých látok. Mám špinavé. Ty čo? Že mám špinavé brýle. Ja, no tak si ich poutieraj dobre. Vidno ťa bez brýlí. Áno, toto je Nikola Kovačičová bez brýlí! Nika bez brýlí. Sa bez brýlí. Ale nie, Nikolka, stále sa ti to tak hodí. Ako? No jasno. No, vieš, jak sa ti to hodí, a keby ovca. Počkaj na mňa. No a takže je tu. Dobre, Google odišiel. No, takže je tu jedna vec, že to je jak Nikola Kovačičová bez brýlí, a keby bola ovca bez toho páperia, či čo to je. Páperia? Kožuchu? Či čo to je? Srsti? Srsti, ja neviem. Je, že páperie. Páperie. Lilka v akce. Kde je Lilka? Nie, to bude ďalší diel, ďalší vlog. Nechaj to tak. Tak, dobre. Takže ďalší vlog. Teraz je tu reklama na čipsy. Áno, my sme úžasní čipsoví. Povedz značku, nech sa preslávia. Neviem, krásny krok, či čo? Je krásny. Aj keď opačne, ale vy ste šikovní. To sú tie z Lidla, ne? Áno. Ježiš, jasné, Lidl, XXL. Takto. Hej, polož si to tak, nech je to stále rovnomerne na teba. Tak. Výborne, Niky. Natáčaš? Mňa? No však ja natáčam, lebo ja som na Skype, vieš? Vidno aj teba, aj mňa. Dobre, takže, áno, mňa si trošičku zväčšíme. Áno, to som ja! Ja, vaša Luisa. Áno, takže Luni TV je super vec. Fakt super vec. Môžem vám to tu aj napísať? Luni TV. Počkaj, ja vám niečo napíšem, že Luni TV je fakt super. Môžete si to pozrieť aj na akej stránke, Niky? Napíš mi to na Skype. No čo ja viem už na jakej. Ďalšom vlogu. No presne, v ďalšom vlogu už A môžete tešiť,
Poďte sa tešiť, lebo zajtra, v piatok, 5.4. bude špeciálny vlog, že bude spoločný. Ja budem u Luizy, alebo Luisa u mňa. Neviem ešte, ako to urobíme. Presne, spoločný vlog 5.4. 2013. Áno, tuto to vidíte, spoločný vlog 5.4. roku 2013. No kedy. No Nikolka žije v roku 2100, takže Nikolka. Čo žijem? Že žije životom viac generačným, zabudni na srdc. Ježiš, spievam si pesničku od Ega Žijeme len raz. Sice je to už rok stará pesnička, ale aj tak ma vie dojať. Si viem, ako je. No nedávaj tam na záber tú Vilku, však to bude už vo 4. vlogu. Jak vo 4.? Vo 4. V 3. či 4.? Vo 4, lebo prvý bola zoznamka, ak ste pozerali. Druhý bolo ako si stiahnuť Hypercam. Tretí je toto. A 4. bude so psíčkami, aj mojím, aj tuto Nikolkyným. A zoberiem k tebe Lilku. Čo? Jak zoberiem k tebe Lilu? Ne, Lila! Ne, však to bude teraz. Víš, to ukáže, ne? Čo? Ježiš, nič, potom ti to poviem. No to je jedno, toto je hádka medzi 60 očami. No, lebo to pozerajú fakt všetci, no tak medzi 60. No, to neviem, či to budú pozerať fakt všetci, ale však dobre, už to natáčame niečo okolo 7 minút. Nevadí. No dobre. Koľko spolu voláme? Čo? Veď koľko spolu voláme? To už pozerám na tej kamere, Hypercam, ne Hypercam 3. Pozrite si na YouTube, áno, Luny TV, áno, presne, Luny TV, ako si stiahnuť Hypercam 3. Tak, presne tak, Hypercam 3. To je také dobrá vec. Nikolka dáva facey. No dobre, takže Hypercam 3, úžasná kamera. To si pozrite. No a 3 je toto, vlastne to je o tom, že sme nemali tú písomku. No, síce sa to tu už trošičku viac rozdebatilo, lebo už je to o ničom inom. No, ale budem potom natáčať aj jednu, a to bude natáčať už... Byla v kamere! Ne! To bude natáčať už dneska, ako si môžete zahrať hru Easy Tower, či jak sa to volá? Easy Tower, neviem už, jak sa to volá. Ale to bude tiež natáčať cez kameru Hypercam. Určite si to pozrite, lebo bude to už... No to, počkajte, musíme si v tom ujasniť. Prvý bola zoznamka, druhý ako si stiahnuť Hypercam, tretí je toto. A 4. bude ten známy Easy Tower, či ak sa tomu hovorí. Potom bude 5. naše psy a 6. bude úžasné. Čo som to chcela 6? Fúha. No asi ten spoločný vlog, ale medzi tým ešte možno niečo natočíme, to sa ešte neviem, ale pravdepodobne, že. Takže a potom vám dáme ďalší takýto vlog, bude ešte informačný vlog o Minecrafte! A v tom vám naozaj vie poradiť Nikola Kovačičová. Tak Nikola Kovačičová, lebo ona to hrá, ona to vie všetko perfektne. No takže, ale budeme vám o tom čítať, čo to je a takto, budeme vám ukazovať fotečky, budeme vám ukazovať, no hru vám nemôžem ja ukázať, no môžem vám ukázať oné. Môžem vám ukázať, lebo ja hram oné, Minecraft, na počítači. Ale ne multiplayer. Čo je zle, no, to je zle, ani na serveri nemôžem byť, takže to je fakt. Ale najviac ma tam serú tie príšery v noci, Môžem nejaké natočiť a dať to tam. Však presne toto má najviac sere. Tam sú tie príšery. Ježišmaria. Nikola. Príšery proste Tak ti daj peaceful. A nemáš tam žiadne príšery.
Ježiš, ale ja som si dával už všetky mody, ale aj tak stále tam bola nejaká debilná príšera, nejakí pavúci a ja neviem, múmie a ja neviem, potom, no to sa budeme baviť na budúce o tom, na budúce v Minecraft. Takže určite sa na to tešte, dneska je nabitý deň, budeme mať veľa vlogov, takže sa na to tešte. Dobre, majte sa, majte a teraz dáme nový taký. Odberajte! Presne, odoberajte, lajkujte, zdieľajte, nech sa o tom dozvie aj prezident Obama! Aj Gogo! Aj Gogo, presne, Gogo man, ten je zabitý celý. No dobre, takže inak, Nikča, musím ti jednu vec povedať. Pozrite si na jej face. Niki, ja zajtra nepôjdem do školy. Ale myslím to vážne. Už ste videli výkon.